usmažených švábov. Dnes tu pred sebou máme PlayStation od zákazníka, ktorému sa strašne prehrievala. No tak už asi vieme prečo. Prichádzame na to, že toto nie je len obyčajná špina. Je tu niečo odporné a hnusné. Vysušené šváby. Tak v tomto prípade nám nepomôže nič iné, len vysávač, štetec. A v tomto momente si hovoríme, že no tak nič, povysávame to. Až bude dobre. Nič viac nás nemôže prekvapiť než tieto šváby. Vonkajšiu časť vnútra máme prečistenú a preto sa môžeme presunúť do hĺbšieho vnútra. Poďme sa pozrieť, čo nás tam čaká. Ako náhle máme všetky šruby von, prichádza čas, kde dávame kovový plech preč a tu nás čaká prekvapko, ako ste mohli počuť, tak sme boli prekvapení riadne. Kolónia usmažených švábov. My nechceme vedieť, čo musel mať majiteľ doma, keď sa toto nachádzalo v jeho konzole. Neviem, čo si o tomto myslíte vy. Čo by ste urobili, keby ste si toto našli v konzole? Dajte do komentára. Tak a poďme na toto vyčistiť, pretože toto je jeden hnus. V poslednom kroku sa dostávame do časti, kde dávame dole dosku. Znova nás to neprestáva prekvapovať. Tu nás sa nám niečo hýbe. Šváb, ktorý prežil všetko. Prežil lagy, prežil updaty, prežil tie najťažšie hry pre konzolu a teraz ide po tebe. Natočením tohto videa sme chceli poukázať na to, že netreba podceňovať hygienu a čistotu svojej elektroniky. Dajte to radšej prečistiť, aby vás neprekvapila.